Kreativita, tímová spolupráca a dôvera. Medzi tie najväčšie výzvy bolo určite presťahovanie sa z malého mesta do Žiliny, potom príchod covidu, nástup AI, ako sa hovorí, furt dačo, ale keď máme okolo seba šikovných ľudí, tak sa dá zvládnuť každá výzva. Z pôvodne grafického štúdia sme sa časom pretransformovali do skoro full-servisovej agentúry. Hlavne nezaspať na vavrínoch, sledovať nové trendy, komunikovať ich na našu cieľovú skupinu, alebo nie je nič horšie ako stagnovať. Tých momentov bolo veľa, samozrejme pozitívny feedback od klienta je vždy fajn a pri tých nových spoluprácach je to ten moment, kedy nám klient začína dôverovať. Zodpovednosť, vzťahy a kreativita a myslím si, že každá maličkosť navyše vie urobiť divy. Pravdepodobne presťahovanie sa do týchto nových priestorov a rozšírenie portfólia služieb. Myslím si, že hlavne osobným prístupom a zodpovedným riešením ich problémov. Slobodu a kreativitu. Najradšej mám tú kreativitu a pestrosť práce, ktorá tu je. Každý klient je pre mňa inšpiratívny nejako inak, niekto je to biznisovo, niekto kreatívne a niekto svojím prirodzeným ťahom na bránku. Jozef je dobre organizovaný, dobre zvláda work-life balance, dá sa s ním porozprávať skoro na každú tému a je férový. Cítim, že vo veľa veciach sme si veľmi podobní, čo nie je úplne vždy na dobro veci, ale Tomáš je určite kreatívnejší a vo veľa veciach aj zodpovednejší.